Ako sa ovláda Tribit Stormbox 2? Tlačítko zapnutia sa nachádza na zadnej strane, je to hneď prvé tlačítko. Keď ho zapnete, tak sa vám ozve zvuk, ktorý indikuje, že sa reproduktor zapol. Rovnako keď ho znova stlačíte, reproduktor aj zvukovo bude indikovať, že sa reproduktor vypol. A reproduktor sa sám vypne po 15 minútach nečinnosti. Pod tlačítkom zapnutia sa nachádza Bluetooth tlačítko, ktoré keď raz stlačíte, uvedete reproduktor do módu párovania a keď ho podržíte dvakrát, tak reproduktor sa odpojí od zariadenia, ktoré je na ňo pripojené. Na reproduktor môžu byť naraz pripojené dve zariadenia. Pod tlačítkom Bluetooth sa nachádza tlačítko X-Base, ktorým zapínate a vypínate funkciu ekvalizéra X-Base. Keď svieti, tak máte zapnutý tento ekvalizér X-Base, keď nesvieti, tak je vypnutý. A posledné tlačítko je tlačítko na stereo mód alebo keď chcete spárovať druhý reproduktor s týmto. Uistite sa, že máte rovnaké modely, v našom prípade Tribit Stormbox 2. Jeden reproduktor musí byť pripojený k telefónu, cez ktorý chcete púšťať pesničky, druhý nemôže byť pripojený k žiadnemu zariadeniu. Na obidvoch stlačte toto tlačítko a keď budú úspešne dokopy spárované, ozve sa z obidvoch reproduktorov hlas, ktorý vám to potvrdí. Ak chcete zo stereo módu prepnúť do party módu, tak stačí raz stlačiť tlačítko a z reproduktoru sa ozve hlas, ktorý vám potvrdí, že ste úspešne prepli na party mod. Ak chcete odpojiť tieto reproduktory, tak 2 sekundy držte toto tlačítko. Presunieme sa na prednú stranu, kde sa nachádzajú 3 tlačítka, ktoré ovládajú média a hovory, nakoľko tento reproduktor vie slúžiť aj ako handsfree mikrofón. Máme tu tlačítka plus a minus, ktorými, keď počúvate hudbu, upravujete hlasitosť, pluskovým tlačítkom pridávate hlasitosť a tlačítkom mínus uberáte hlasitosť. Čo sa týka hudby, tak stredným tlačítkom, keď ho stlačíte raz, tak zastavíte hudbu alebo ju prehráte. Keď ho stlačíte dvakrát, tak sa presuniete na ďalšiu skladbu a keď ho stlačíte trikrát, tak sa pustí skladba predchádzajúca. Pri hovoroch stredným tlačítkom, keď ho stlačíte raz, tak prijímate hovor a ukončujete hovor. Keď ho stlačíte dvakrát, tak hovor odmietnete. A keď ho podržíte 2 sekundy, tak sa vám zapne hlasový asistent. Na zadnej strane máme ešte konektory k tomuto reproduktoru. Máme tam USB-C a jack. Ak niekto preferuje počúvanie cez kábel, viete si sem dať 3,5 mm jack a reproduktor sa nabíja cez USB-C. A to je všetko k tomuto reproduktoru. Ahojte.